Človek nie je stavaný na to, aby zvládol cestovnú výšku 747. Naše tela budú zomierať, myslím doslova zomierať. Vystúpiť na najvyššie miesto na Zemi. Čo robíš, keď nelezieš tak? Doručujem poštu. Poštár na Evereste, to sa mi páči. Bol ich najväčší sen. Posaď sa, uvoľni sa. Tento rok je to tu šialené. Dávajte pozor! Posledné slovo má vždy tá hora. Kde ste? Som na vrchole Everestu, Helen! Ach nie. Dvaja najlepší horolezci. Ja cítim si ruky. Proti najvyššej hore sveta. Pošiel nám kyslík, musíme pokračovať. Som hotový. Stoj! Späť! Mrazivý skutočný príbeh Everest. Kinopremiéra v nedeľu o 20:35 na Jojke.